Sedeli sme v jeden septembrový piatkový podvečer s kamarátkou a susedou Terkou na verande a spomínali sme. Rozprávala mi, ako ona, rodáčka z bratislavských Pišpékov, chodievala za svojich mladých časov s kamarátmi na wander k biskupickému ramenu Dunaja, do Lužného lesa. Práve v tomto ročnom období tam chodili zbierať drienky a že by sa tam po rokoch išla rada pozrieť. Tak prečo nie, povieme si, ráno sadneme do auta a ideme. Lenže ráno sa tak dobre spalo. A potom vyraziť v sobotu pred obedom do Biskupického lesíka, jednej z víkendových destinácií Bratislavčanov, mi pripadalo ako mentálna samovražda. Ale keď už sme boli nažhavení na dobrodružstvo, rozhodli sme sa nájsť časovo aj psychicky menej náročnú náhradu. Začal som v hlave prehľadávať mapu okolia a spomenul som si na tajomný Hetmeň. Zelený ostrovček lesa v mori žitnoostrovských polí. Je len naskok od našej dedinky a predsa o ňom takmer nič neviem. A už dlho dráždi moju zvedavosť. O to viac, že Lehnický zámocký park aj s kaštieľom rodín Beňovských je odtiaľ čo by kameňom dohodil. Aká je medzi nimi spojitosť? A čo tajomná hetmenská usadlosť, ktorá je zakreslená v niektorých starých mapách ako horáreň, kam sa podela? Nájdeme z nej aspoň ruiny? Kto boli jej obyvatelia? Navyše, ja som zaťažený na staré ramená, mokrade a vôbec lužný les. A na satelitnej mape som pri náhodnom prezraní nášho okolia videl v Hetmeni preblesknúť maličkú vodnú plochu. Pozerám, že aj na starších papierových mapách sú zaznačené akési vodné plôžky. Hoci od istého času sa na niektorých mapách prestali objavovať. Poviete si, možno vyschli, ale čerta. Napríklad také Google Maps sa aj pri väčších vodných plochách tvária, ako by vôbec neexistovali, hoci iné mapy ich pri tej istej mierke zobrazujú. To raz to je Biskupicách a my sme to kudesi jedli, tie kamera, neviem, kde sme mohli, ale mimo. Máš aplikáciu? Máš tu telefon? Vyskúšame identifikovať dotykom. Teraz ma to pýta Lisa, tak to vieš, takže neviem. No tak daj, čo si odfotila. Acer Campestre. Môže nejaký javor. Aha. Takže to potom funguje, dobre. Takže cesta je zarúbaná. Dnes sa pokúsime prebádať tajomný hetmeňský lesík. Nájdeme tam aspoň močiar, či zvyšky ľudského obydlia. Poďte s nami a ja vám budem zatiaľ rozprávať, čo som sa o Hetmeni dozvedel na internete. Oficiálne informácie o Hetmeni sú veľmi strohé. Na obecnej stránke obce Lehnice som našiel informáciu. V Lehniciach je prírodná rezervácia Hetmeň so zvyškami lužného lesa. Na webovej stránke základnej školy Lehnice je toho o Hetmeni už o čosi viac. Hetmeň je prírodná rezervácia v štátnej správe ochrany prírody Dunajskej Luhy. Je súčasťou chráneného vtáčieho územia SKHVU 012 Lehnice. Nachádza sa v okrese Dunajská Streda v Trnavskom kraji. Gledičia trojtrňová. To môže byť ono, lebo aj tomto mal také trňo.
Územie bolo vyhlásené alebo novelizované v roku 1993 na rozlohe 14,7 hektára a zaradené do 4. stupňa ochrany. Ďalej sa píše: ochrana geomorfologicky krajinársky cenného priestoru veľmi vzácneho zvyšku lesného komplexu lužného lesa v prevažnej miere s pôvodnou vegetačnou štruktúrou. Ešte sme stále len na ceste. Nakoniec sa Google umúdril a z obecných dokumentov mi vydal aj ďalšie tajomstvá. Lehnický hetméň je ochranársky veľmi hodnotný prvok v poľnohospodársky intenzívne využívanej krajine. Tak už sme asi tu. Pozostatok pôvodného lužného jaseňovo-topolového lesa. Lokalita sa nachádza na podunajskej nížine na geologickom podklade viatých pieskov. Je to cenný krajinársky vegetačný priestor so zachovalou pôvodnou vegetačnou štruktúrou lužného lesa s topolom domácim, jaseňom štíhlým, javorom polným a agátom bielým s mezofilným bylinným spoločenstvom. V poľnohospodárskej krajine s rovinatým reliéfom je to oáza pre všetky druhy fauny. No super, takže zvieratka majú radosť. A tieto strohé a ešte strohejšie údaje sa opakujú vo všetkých webových stránkach a dokumentoch na internete. Na slovenskej Wikipédii je dokonca len preklad z českej. Žiaľ, Wikipédiu poplatnú dobe a účelovo manipulovanú jedincami s podivným hodnotovým nastavením už dávno nemožno považovať za relevantný zdroj informácií. Aha. To vyzerá jak základy z niečoho, ne? Tu bola horáreň, ale či práve tu neviem. Ale to je jak z nejakého plotu. No. No, rozmýšľam, že kade by sa... A tu jaká jama? No, tak tu nejaký lapoš bol. Kto by to tu povedal? Zejna. To je tiež nejaký lapoš. A mne sa zdá, že kedysi tam ešte bola aj voda. A možno aj teraz, ja neviem. Vyzerá, ako keby to debilkovia začali zavážať svojho času, ale dúfam, že sa mýlim. Rezervácia. Takto teda zhrniem. Hetmeň je pozostatok pôvodného lužného jaseňovo-topolového lesa, rastúceho na viatých pieskoch. Aha, tak preto som našiel na ktorej si mape názov Hetmeň pusta. Nemusím asi nikomu vysvetľovať, čo je to maďarská pusta. Ak by predsa, tak je to trávnatá step rozprestierajúca sa na nížine. A keď tak pozerám mapu z roku 1783, tak tam naozaj vidím len tú pustu a po lužnom lese zatiaľ ani stopy. Toho malého pavučika v strede tipujem ako jamu s vodou, možno tú, ktorú som videl aj v spomínanom zábere zo satelitu. Dobre som si pamätal, že to je nejaké rameno alebo nejaký zvyšok nejakého lapoša alebo čoho. Alebo mokrade. No čo z botanického hľadiska, ako to vidíš? Je tu niečo zaujímavé? Neviem, či je ten ten strom, či to nebol invazívny, ten troj. No to vidí aj agát je invazívny. No.
Voda na puste znamená život, napájadlo pre dobytok, miesto pre saláš alebo usadlosť. Niečo ako oáza v púšti. Na vojenskej mape z roku 1839 už vidno cestu a vedľa našej vodnej jamy vidíme zakreslenú aj pravidelnú obdĺžnikovú plochu. Snáď ohradu pre zvieratá, možno lesnú škôlku, v ktorej tušíme aj nejaké to ľudské obydlie. Názov miesta je ešte písaný po nemecky Hetman. A môj Macov je na tejto mape takisto po nemecky, alebo akousi skomoleninou písaný ako Mazhás. Po zámockom parku zatiaľ ani stopa. Za to na vojenskej mape z roku 1889 je už napísané po maďarsky Hetmani Erdő, čo by sa dalo, ak som dobre pochopil, do slovenčiny preložiť aj ako hetménsky alebo hetmeňov les. Opravte ma prosím, ak sa mýlim. Všimnite si na tejto mape cesty. Prakticky všetky sú lemované stromami. Súvisí to s nariadením cisárovny Márie Terézie vytvárať popri cestách aleje a stromoradia. Viac o tom hovorím vo videu, na čo sú nám dobré remísky a vetrolamy. Takže na puste sa nám zrazu objavil les. Že by ho tam dal vysadiť nejaký pán hetmeň? Kto to bol? Súvisí zakladateľne takýchto lesných porastov s tereziánskymi reformami? No vyzerá, že to malo kruhový tvar, alebo taký nejaký. Pokiaľ viem, v tom období a práve v rámci reforiem začalo mať organizovanú podobu aj poľovníctvo. Mimochodom, Eňovského zámocký park sa už začína črtať. No, ten adaptér. Inak, všimnite si, ako sa menia a jazykovo ovplyvňujú miestopisné názvy podľa toho, kto dané územie momentálne spravuje. Hetman, Hetmani, Erdő, Hetmeň, nemecký, maďarský, slovenský. A to ešte neviete, že o niečo ďalej pri Šali existuje osada Hetmeň s chátrajúcou Huňadyho kúriou. Ale v Zoborskej listine z roku 1113 sa spomína ako majetok Zoborského kláštora a nájdete ju tam po názvom Chetmich. Jej prapôvodný názov mohol byť Chotemici alebo Choteminy. Odvodzujú ho od mena Chotemysl alebo Chotemír, čo mohol byť zakladateľ alebo nejaká dôležitá osoba v tej osade žijúca. Netuším, či medzi naším a šalianským hetméňom a ich zakladateľmi existuje nejaká súvislosť. V každom prípade takéto pátranie do minulosti považujem za veľmi zaujímavé. Takže aký breh to má strmý? Nasleduje vzdialenostná mapa Uhorska, približne z roku 1900. Je na prvý pohľad nudná, ale pre nás je zaujímavé, že sa v lokalite Hetmeň prvýkrát objavuje symbol horárne známe parohy. A skratka VL, že by Vároši Liget, mestský háj, alebo ako tomu rozumieť. Vojenské mapovanie z rokov 1920 až 1950 v našej lokalite veľké zmeny neprinieslo. Až na to, že k maďarským názvom pribudli české, prípadne slovenské. My si teraz prezeráme mapu z roku 1938. Zámocký park sa utešene rozrastá, náš hetmeňský háj zelená a pri ňom sa objavila skratka mysl, čo po česky znamená myslivna, po slovensky horáreň, alebo že by skôr poľovnícka chata. Mapa z roku 1955. Názov Hetmeň zmizol a kde sa vzal, tu sa vzal názov Lehnický háj. Je mimo výrezu z mapy. A celkom neočakávane pribudol názov Hetmáni Pusta. Tajomná budova stojí, ale bez označenia. Už to nie je myslivna ani poľovňa. Počúvaj, takého fráka som počula doma, ale som nemala pri sebe telefón. Taký bol veľký asi jak ďateľ, ale čierno-bielý chvoda, len tak narýchlo. Bola to straka?
Ne, takú rozhodnú. No. Za zmienku určite stojí topografická mapa v mierke 1:5000 z roku 1958. Mimo záber je názov lokality po maďarsky v tvare Hetmeň. V popise vidieť skladbu drevín, jaseň, agát, topol. Stavba ešte stále stojí na svojom mieste a v tejto mierke vidno dokonca aj 3 menšie prístavby, ale vody niet. Topografická mapa z roku 1964 v mierke 1:10 000 je prakticky bez zmien. Stavba ešte stojí, ale voda sa asi vyparila. Názov našej lokality je tentoraz Hetmáň. Teraz sa presunieme do roku 1980 na štátnu mapu odvodenú v mierke 1:5000. Hetmáň je tentoraz názov pre celú oblasť. Vodu môžeme na tomto type mapy iba tušiť, ale budova je stále na mape. Ciest však ubudlo. Zdá sa, že miesto stráca na význame. Posledná mapa, ktorú si dnes pozrieme, je vojenská topografická mapa v mierke 1:25 000 z roku 1990. Prešlo 10 rokov a tajomnej budovy viac niet. Za to vody je tu ako v akvaparku a cestná sieť je takisto bohatá ako v 50. rokoch. Rozmýšľam, prečo bolo odrazu treba toľko ciest. A zdá sa, že lokalita bola rozdelená na sektory podľa typu drevín. Tak možno kvôli ošetrovaniu a ťažbu drevín. Alebo skôr na vyvážanie smetí z okolitých dedín. To, čo sme tu videli, by tomu aj nasvedčovalo. Našli sme celé vrstvy nerozloženého bordelu, veď za 30 rokov sa už dá čosi navoziť. Nuž Hetmeň je miesto ako stvorené na závážky odpadom. Aj sme chceli čosi z neho zobrať so sebou, ale zistili sme, že nemáme dosť peňazí na zaplatenie poplatku za uskladnenie netriedeného odpadu na zbernom dvore. Neblázni. Aj s karotmi. Ukáž. To nemá rovný. Aha. Nejaký milenecký pár. Romeo a Julia, no. To je borovica. To si nenájdem semeno, ale... Aha. Šišky sú prázdne. A tu sa dá zísť dole potom. Hej. No, tak som zvedavý, že čo tam bude ďalej. Kde? Na tejto strane by niekde mala byť tá horáreň. Lebo hen to bol len nejaký návoz nejakého bordelu. Asi je toto. To by malo byť tak... Keby si prišla po tej hlavnej ceste sem pôvodnej, tak po pravej strane od tej mokrade by mala byť asi. Taký pekný hríbky, ja hýbam na hentom pni. Ja už som slepý. Aj na hryby máme aplikáciu. Môžeš si kúpiť nejaké vybrany, lebo... To by si mala. Nejaké kvalitné, dobré. Lebo keď už sme sa dali na tú turistiku.
Bacha, toto je suché. To by sa mohlo aj zlomiť. Neboj, nevhodné, vystriháme. Pozri sa, aké stromisko. Riadny, toto je riadny starý agát. Agát, že? Podľa kvôry. No, neviem. Alebo dub. Nie agát. Niečo úplne iné. No. To je to, že toto má listy okolo sú už tých mladých. A tento má listy až tam hore. Tam ani nedovidíme. Javor. Či? To vyzerá, že javor veľký. Javor, no. No. Hetmeň je výzva pre bagera nákladné auto. A najmä je tu priestor na spracovanie a realizáciu projektu, ktorý by s financovaním Európskej únie pomohol zrevitalizovať a ochrániť toto vzácne miesto. Nájde sa niekto rozumný s citom pre miestnu prírodu? Keď sa pozeráš takto z cesty, ako to je malé, že? No. Keď tam dojdeš, tak normálne. Kade to obísť? Čo? Asi sa budem musieť vrátiť. Myslím, že tady je cesta, jak ty. Niečo to... Nejaké jedovaté plody. A Niečo tam je ne- ďalšie hovno. Niečo to vyvracalo, no. Musím pozrieť tie aplikácie. No ale sranda si bude lepšie, keď sa dozvieme. To sa šmíka, to musne s touto listie. Odtiaľ to je to krajšie. Aha, azbest. Azbest. No krásne. Boli tu naši. Zanechali stopu.
Nešto vikali tam ja. No. Aj tu sú nejaké zbytky. To vyzerá na kameň, možno to nie je betón. Ty vole. Na to, že to je rezervácia, tak tu môžeš ísť na celý deň zbierať odpadky. No, ale všade sú sáčky. Sáčky, sklo. Mám to zavadané na placu. Ako sme si povedali v úvode, rezervácia bola vyhlásená až v roku 1993 a prístup bol uzavretý rampami. V tom roku sa Slovenská republika stala zmluvnou stranou Ramsarského dohovoru. Slovensko sa zaviazalo zachovávať a chrániť mokrade ako regulátory vodných režimov a biotopy podporujúce charakteristickú faunu a flóru. Podľa dohovoru mokraďami sú všetky územia s močiarmi, slatinami a vodami prirodzenými alebo umelými, trvalými alebo dočasnými, stojatými aj tečúcimi. Chcel by som vedieť, podľa akého kľúča sa vyberajú mokrade vhodné ochrany a ktoré sa jednoducho len zavezú na váškov. No vyzerá, že dá sa tade ísť. Je tam ďalšia voda. No dobre, myslím, že tu už nenájdem. Stredom tá cesta ide, ale už horáreň nenájdem. Tam je mŕtvý igelice. No, však to je zavážka. Vidíš, že to je všetko zavážka, to nie je staré. Možno 20 rokov. No dobre, tak horáreň som nenašiel. Neviem, ja by som tady to možno vyšiel a vracal sa k autu. A ty si čo? Nedarí sa? To sú pomalinky všetko. Tými červenými botulami. Áno. Jak to? Iha. Kde si malý plácek a môžeš sem ísť na celodenný výlet. Pozri, aké to je veľké. Ale na internete sa toho veľa nedozvieš. Aha, normálny piesok. No. Ale pozri. Tak tu sa to muselo dobre točiť. Ale ako keby spod toho stromu to vychádzalo. Ako by to niečo vyhrabávalo. Možno. Že? Možno tam je vyššia nora. Alebo. Boli tu naši.
Ale už dávno, pozerám. Ale už dávno, no. Tam ďalšia chlapka rozbita. Ten bicykel, to mali ako... Toto bolo vyvázený bordel. Určite. Však to vyvážali bordel, tak ako u nás aj tu. No. A teraz budú, a zase vyvážajú, nie že budú, a zase vyvážajú. No. Povedaj, že tam už je okraj toho? To musíme ísť naspäť teraz, ne? Tam. Nie, tam. Tam? Budú sa stratilo. A čo toto bolo? Ja by som vás v tom, že dám mám ísť. Víš, ak nemám orientáciu zase. Tak ma musíš poslúchať. Stratíme sa obidvaja. No, dá sa chlape. Aj tu máš. Je loh. Loh. Taký malečký plod, lebo nemám v tom kvásku vodu. Aha, aj tu máš tie lampašiky. Aha. Odborný názov. Lampašik. Lampašik. Toto sa tak ťahá na zemi, to mi skrátim. Aha, tu boli naši. Toto je nejaké ležovisko, vidím. Mohli byť srny. Tu je krmelec. Teraz na ktorej strane vôbec neviem. Za chvíľu by malo byť auto. Odkiaľ sme prišli. A dosť je tu toho hlovu. Je, no. Nemá plody, to tam je. Tak možno už opadali. Ne, to teraz sa zbiera. Áno? Tak potom je nejaký problém. Niečo sa mu nepáči. Zastavíme sa po ceste tam pred Malcovom. Dobre. Ten klíč. Dobre, lebo má slnko. No, Aha, je krása. ten je pekný. Malé plody, menšie ako čo som ti ja otrhla. No ale tak Ale poteší. pekný je, obsypaný. Taký bivak. Tejda. Ale henta nora tam po tým stromom, to je z rozprávky. To bol taký veľmi pracovitý. Jo. Aha, To krása. ideli tak. To sú staré ešte, tie sa ešte tak nerozpadávali. Sa zasmejem, keď vidíme na hlavnej. Ale tam niečo lepšie. Aha, nebude to auto. To je tvoj akcistu. Ale pekné sa tam robia, aké tie tie jazierka. No, Také vysoké. Skôr by to bolo zabavnené bordelom. tak teraz na to prišli niektorí ľudia, tí múdrejší, No. a začali to revitalizovať. No, začali to revitalizovať a dávať do pôvodného stavu. No. A to, čo vysušovali melioráciami, tak teraz, taká pekná, No. tak teraz zase to zavodňujú, lebo prišli na to, že bez vody skapú. Tak to by som ten hrnul západňarský investori, aby tu je voda. No, Pneumatika krásna. a tá už niečo pamätá, tak možno ešte Husáka bude pamätať. A ešte možno za Novotného jazdila. Tento kopec je tam bordel. Tak toto je tá cesta príchodzia, tá privádzacia cesta, alebo ako to mám povedať, a tu všetci po ceste zhadzovali z korby, z traktora. Jeden kus bordelu som vláfila. Sme došli.